Čo je zmyslom môjho dnešného ešte vystúpenia v tomto, že aj taký, by som povedal, aktuálny vnem, je to už taký trošku freestyle teraz, v tomto čase, však to už sa nie je niečo čudovať, takže v určitom kontexte toho, že čo nám tu predkladáte a v akej kvalite nám to tu predkladáte, tak to mi dokresľuje to, čo som si teraz prečítal, že Robert Fico nadával nejakému študentovi, že má pubertálne výražky. Ma fascinuje, ale v úvodzovkách ma fascinuje, že tá nízkosť, tá tuposť. Čo to vlastne je? Že keď si predstavím mladého človeka, ktorý sa ešte len ide stúpiť možno, a viete, že ľudia vedia byť citliví. Ja sám seba si viem predstaviť v nejakom veku, kde by mi niekto povedal, že a mal som pubertálne výražky a teraz, že by sa do mňa naviezol nejaký premiér hrozné. Akože, ja neviem, čo si ten človek o sebe myslí, že kam až ideme padnúť, že premiérovi tejto krajiny stál za to nejaký študent, ktorý sa ozval a išiel po ňom tak nízko, že má nejaké pubertálne výražky. Ja normálne mne to nedopína. Ja neviem, či je preto, že je po polnoci, alebo preto, že som nedopínavý. Ja som sa nikdy teda za múdreho nehral, ale toto mi už nedopína. To mi príde tak hnusné, tak perfidné, tak nízke. A ešte viete, koho bránil? Burdu. Viete, kto je Burda? Burda je ten, čo požieral v McDonalde hamburgery. Poznáte ten prípad pani Melicherčikovej? Osoby zo študentského oddelenia Univerzity Komenského, ktorá upozornila na to, že sa podvádza pri prijímacích pohovor na právnickej fakulte a vyhodili to chúďa? Vyhodili ju, normálne ju vyhodili. Viete, kde robila? V McDonalde. Viete, čo sa stalo? Martvoň, bývalý poslanec za Smer a tento Burda, to je tu legenda, už pomaly, to je benchmark právnického, neviem, čo to tu vlastne je, tak sa chodili, prepáčte mi, chodili žrať hamburgery do Lamača a nechali sa tou pani Melicherčikovou obsluhovať. Objednali si a naschvál si objednali také niečo, čo bolo treba čakať a ona to nosila. A ešte hovorili, bolo ti to treba, bolo ti to treba. Toto je Burda. Burda sem, Burda tam. Ja žasnem, už som to toľkokrát počul, lebo Burda povedal hento, Burda povedal, a kto to je? Burda chodil požierať hamburgery tak, aby ponížil, pokoril hnusným spôsobom ženu. Hnusným, najhnusnejším, aký vôbec muž sa môže znížiť. Toto robil ten náš Burda, toho, ktorého nám tu citujete, toho, pre koho premiérovi stálo za to, že urážal nejakého mladého právnika. Ste už naozaj tu všetci rozum potratili? Kvôli čomu? Kvôli komu? Preboha, veď sa starajte o peniaze. Za chvíľku nebudete mať na výplaty. Policajti tu budú pobehovať bez výplat. Dôchodcovia tu budú bez výplat. A vyriešite nejakého študenta, ktorý sa ozval, červený koberec pred neho, že sa ozval. To, že taký človek stal dekanom, to je vizitka toho, kde sme a čo sme. Ako sa nejaký Burda mohol stať dekanom právnickej fakulty po tom, čo robil. Ako? A teraz ho vidíte citovať, už nebláznime. Fakt, ja už normálne mi nedopína. A ja vám poviem, čo si ja s týmto spôsobím po polnoci. My máme nájomnú zmluvu s univerzitou. Už ma terorizovali a budú ma terorizovať. Mne to je v tomto jedno. Ja to nebudem stať a byť ticho len preto, že mi môžu poškodiť nejakých záujmov, vzhľadom nejaké nájomné zmluvy. Je mi to jedno. Nemôžem sa na to pozerať. Že vy ste si našli nejakého Burdu. Burda je človek, ktorý s Martvoňom, tým Martvoňom, ktorý vás chodil fotiť, vás smerákov, kolegov chodil fotiť po garážach a udával novinárom. Však to ste vy za partia. Toto ste vy za partia. Toho ste tu mali. Potom od vás odišiel, kydal na vás jak tento. A ten chodil s Burdom do Lamača jesť hamburgery k pani Melicherčikovej. A vy ho budete citovať, že Burda povedal? Alebo Burda sa vyjadril? Burda sa vyjadril. A to je pre nás čo meritorné, pre vás sa nejaký Burda vyjadril. To je hanba. Není väčšej hanby, jak ten človek, že je dekanom právnickej fakulty. Ten nemal byť, údržbárom nemal byť na právnickej fakulte, nie dekanom.